Bod 12. Návrh plánu investícií Popradskej energetickej spoločnosti Zero na rok 2017. Poprosím pána konateľa ako predkladateľa. Dobrý deň, vážený pán primátor, dámy a páni. Na základe zmluvy, ktorú máme medzi mestom Poprad a Popradskou energetickou spoločnosťou, tak predkladáme návrh plánu investícií Popradskej energetickej spoločnosti na rok 2017. Najprv by som vám chcel poďakovať, že ste prispeli vlastne k projektu vzniku Popradskej energetickej spoločnosti, pretože aj prvé výsledky ukazujú, že benefit pre občanov mesta z tohto projektu je skutočne reálny a na základe neho sme vlastne pripravili na tento rok 2017 investičný plán. Prvým krokom bolo vlastne vykročenie k občanom tým, že sme znížili variabilnú cenu tepla na rok 2017, čo sa určite prejaví v koncoročnom vyhodnotení. Máme za sebou štvrťrok, ktorý môžeme vyhodnotiť. Určite z hľadiska príjmov do Popradskej energetickej spoločnosti príde menej peňazí, ale napriek tomu kešová situácia vo firme po týchto 3 mesiacoch a všetky ekonomické analýzy, ktoré máme, tak nám ukazujú, že tým druhým krokom, ktorý by sme mali zase smerom k občanom vykročiť, tak je investícia do technológií. Do tohto roku 2017 bol spoločnosťou, ktorá v minulom období, ako mala v prenajme tieto kotolne a rozvody mesta, tak 166 odovzdávacích staníc vlastne bolo zmodernizovaných alebo investovalo sa do nich a na základe, by som povedal, tlaku od občanov sa bude pokračovať aj v realizácii týchto odovzdávacích staníc do budúcna. Celkovo by ich malo byť cez 250. Tohto roku v rámci investičného plánu sme vybrali 3 okruhy na inštaláciu odovzdávacích staníc, a to je 9 kusov odovzdávacích staníc na okruhu K33. Celkový náklad investičný na samotné stanice je vo výške 149 840 eur. Úpravy na kotolny súvisiace práve s touto inštaláciou sú vo výške 55 000 a ďalším okruhom, ktorý sme vybrali, je okruh E36, kde plánujeme inštalovať 25 odovzdávacích staníc. Benefitom z tejto investície, okrem toho, že každá odovzdávacia stanica, ktorá je inštalovaná, tak prináša bytovým jednotkám okamžitú úsporu od 15 do 25%. Niektorí správcovia, ktorí majú vlastne rozpočítavanie týchto energií priamo pre občanov, tak hovoria o tom, ak majú zaizolované vnútorné rozvody, tak dochádza k úspore až na 35%. My vieme určite garantovať tých 15-20%. Na tomto okruhu, ako som spomínal, ďalším benefitom by malo byť uvoľnenie kotolne E26, ktorá teraz slúži ako výmeníková stanica, takže po inštalácii týchto odovzdávacích staníc vieme poskytnúť túto kotolňu mestu, ktoré má záujem o to, aby materská škôlka Tajovského mala možnosť využiť túto budovu. Ďalšie úpravy, ktoré súvisia s tou kotolňou, sú takisto vyčíslené na úroveň 55 000. PD, dosť odovzdávacie stanice, to sú projektové dokumentácie, ktoré musia zohľadňovať vlastne tento daný projekt a všetky veci súvisiace s ním. Máme tu na poznačené opravy, pretože nielen investície, ale aj opravy vo výške do 800 000 máme plánované ako na tento rok Popradskou energetickou spoločnosťou. Preto sme ich tu uviedli, pretože súvisí s tým investícia na okruhu E61, ako je Dostojevského ulica. Touto investičnou akciou
alebo prečo je tých 50 bežných metrov vlastne na tom úseku investíciou robené a ostatných opravov. V rámci opravy sa riešia ako tieto potrubné rozvody a na danej kotolni E61 je vlastne tento posledný úsek modernizovaný takisto opravami. Ale je tam úsek, ktorý opravami by bol drahší ako tým investičným zameraním tých 50 bežných metrov. Takže my pôjdeme vlastne po zelenej ploche, nebudeme rýpať chodníky a bolo by to drahšie. Takže aby sme už pojili vlastne tých 50 metrov a spojili celý okruh už novým potrubím, preto je tá investícia 50 metrov. Ďalšou investičnou akciou je v kotolni Matierovce výmena existujúcich dvoch kotlov, ktorých inštalovaný výkon je 2x1860 kW. A vzhľadom na to, že boli tam inštalované minulého roku odovzdávacie stanice, tak aby sme zvýšili účinnosť dodávky tepla a znížili spotrebu plynu a tým aj salátov do ovzdušia, tak na túto časť ideme vymeniť tieto kotly s vyšším výkonom za sa povedať taký dvojitý kompresor, ktorý môže v modulovanom výkone pracovať súbežne a je to 2x700 kW. Takže táto investícia je vo výške 67 000 eur. Opäť s tým súvisí projektová dokumentácia, ktorá musí byť vypracovaná a je to vo výške do 5000 eur. Na okruhu E36 vlastne, kde chceme investovať do tých 25 odozdávacích staníc, opäť je tam časť investície. Vo bežných metrov je to 40 metrov, aby sme si dokázali predpripraviť okruh na to, aby existujúce tri kotolne, ktoré sú tam, tak sme združili do tej jednej kotolne F36 a z nej by sme vlastne dokázali v nasledujúcom období vykurovať všetky okolité bytové jednotky. Uvažujeme tu samozrejme aj s nejakými nepredpokladnými nákladmi vo výške 25 000 eur, takže celková suma investície na tento rok je vo výške 833 083 eur. Ak by ste mali záujem a chceli by ste byť presnejšie informovaní, tak sme samozrejme ochotní prísť na nejaké stretnutie, aby ste mali možnosť nahliadnúť do toho, čo robíme, ako to robíme a aké benefity vlastne pre našich občanov z toho vyplývajú. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Návrhová komisia. Pani kontrolórka. Pán konateľ, mňa by zaujímalo, ako máte zabezpečené finančné krytie na tieto investície. Rokujeme s bankami. Na tejto investičnej akcii sa samozrejme budú podieľať banky. My budeme investovať z vlastných aktív do výšky 200 000 eur. Dané odovzdávacie stanice majú odpisovú skupinu 6 rokov, takže budeme žiadať banky minimálnu splatnosť na 6-ročné obdobie. To je plán na tento rok a tie ostatné investičné plány, ktoré samozrejme budeme mať aj naďalej, tak sa práve odvinú o to, akú štruktúru bude mať skladba aktív, skladba odpisov po tomto jednom roku. Takže tam budeme vedieť presnejšie definovať, ktorým smerom a v akom roce sa posunie. Pán poslanec Lečak. Pre mňa trošku nová informácia, lebo na rade mesta zaznelo, že to kryje SK ako zo svojich zdrojov a zo svojich príjmov. Tak to bolo povedané na rade. Nebolo tam o tom, že tu pôjde cez úverové zdroje. Tak ak by sme mali ísť iba cez svoje úverové zdroje, tak by sme samozrejme išli nie takým časovým obdobím, ako chceme, ale je úplne normálne, keď firma chce investovať a dokáže ako tieto úvery splácať. Sú určité rizika, ktoré banky ako vyhodnotia, tie rizika
ak sú pre banky priateľné, samozrejme aj pre Popradskú energetickú spoločnosť, tak sa do týchto projektov ako hodláme pustiť. A tie rizika sú samozrejme pod kontrolou, nie je to nič, čo by sme nedokázali zvládnuť. Ak sa dobre pamätám, tak predtým vtedajší prenajímateľ tak okolo 400 000 investoval, aj preto sa mi to zdalo pomerne ambiciózne, tých 833 000, ale keď to má byť ešte aj z úveru, tak nie je lepšie rok počkať, vyhodnotiť si nejaké hospodárske výsledky a na základe toho investovať. Sú to nevyhnutné investície? Z hľadiska toho, aby tí občania mali lepšie merné spotreby na jednotlivých okruhoch a aby sme sa pohli, tak ja si myslím osobne, že beriem do úvahy aj štatistiku 20-ročného fungovania firmy, ktorá tu bola. Takže vychádzame z toho, že tie objemy prostriedkov, ktoré bude generovať tá firma, samozrejme, sú tu ešte aj rozhodnutia a rizika, ktoré samozrejme môžete aj výnimiť prispieť, pretože daná spoločnosť teraz má prenájom 300 000, ktorý ide na mesto a ktorý sa toho roku nepoužije. Je tu nejaký zisk, ktorý bude samozrejme jasný až na konci roku, ale to je to, čo som hovoril, že od budúceho roku tá štruktúra, teraz ideme z tých aktív a z toho investičného zisku, by som povedal, do tohto, alebo investičného úveru. A na budúce obdobie samozrejme budeme presne vyrátavať, že koľko tých zdrojov potrebujeme na to, aby sme dokázali v zmysluplnom počte tie odozdávacie stanice realizovať. Toto číslo 833 000 je vypočítané hlavne preto, aby tá cena tepla na ďalšie obdobie sa nezvýšila. Takže my do ďalších období budeme na základe toho, aby sme tú cenu nepohli, tak v rámci tých možností budeme investovať. Berieme úver na to, aby sme udržali ceny. Inak sme to mali prezentované predtým. Mohli by sme investovať ako v menšom a tie ceny by ostali na tej istej úrovni. To by som navrhoval. Ja si myslím, že tie výsledky, ktoré má je ten štvrťok za nami, tak nás opravňujú ako k tomu, aby sme tento plán realizovali v takom počte. Vzhľadom na to, že tých odovzdávacích staníc je ešte 255 000, ktoré by sa mali do budúcna realizovať, tak je dobre začať týmto spôsobom a je to, by som povedal, podložené tými číslami, ktoré máme, nie na nejakom smysle alebo niečo. Pán viceprimátor Zoš. Ďakujem. Ja by som navrhol zmenu uznesenia, aby sme slovíčko berie na vedomie vymenili za schváľuje, aby tam bola asi vyššia právna sila a aby to mohlo slúžiť ako podklad potom pre banku, povedzme, alebo pre niečo podobné. No, riešime, teraz máme bod, to je navrhnutý plán investícií. Ja si myslím, že sme v dozorných radách a predstavenstve, tam ten návrh bol určite daný, my sme s nejakým plánom finančným a financí cash flow rátali z hľadiska toho, ako pôjdeme. Momentálne bez, čo mám informácie za január, február, teda sa rieši marec a vyhodnotenie. Máme kešové peniaze k dispozícii, je to okolo 600 000 eur. To znamená, tá vec, ktorú vláda si je vravila ohľadom úveru, najmä toto sa bude vyhodnocovať a každopádne, keď by sme išli do úveru ako 100% mestská spoločnosť, tak by sme to potrebovali schváliť. Takže a tieto veci budem chcieť aj od konateľa, aby to potom predniesol, že v akom časovom horizonte a kedy, z akých finančných prostriedkov to pôjde. Tento návrh plánu je daný z našej strany na vedomie, pretože je to financované z prostriedkov Popradskej energetickej spoločnosti. Doteraz sa schvaľoval návrh plánu investícií, pretože na druhej strane bola suma vo výške odpisov, to bolo okolo 300 000, kde mesto Poprad dávalo tieto prostriedky do týchto investícií. Takže v tom prípade sa schvaľoval, do čoho a akým spôsobom sa investuje.
To je jasné, ale my sme spätne skôr sa vychádzalo, že bol nejaký zisk rozdelený. Jedna vec, toto bolo, do toho dávala Veolia finančné prostriedky a mala tam iné percento. Na druhej strane my sme teda 100% mestskí, na to si treba dať pozor. Na druhej strane my tu zatiaľ nehovoríme o zisku, ani o... Lebo bola požiadavka jedna z takých, že ten nájem, ktorý má platiť, nie. Chceme vyhodnotiť rok, ako budeme hospodáriť, riešiť tieto veci. Takže si myslím, že momentálne potrebujeme to schváliť plán a hľadať riešenia financovania a nastavenia tých vecí. Dobre? Takže pokračujeme v diskusii. Pán poslanec Brenišík. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, my sme tu vlastne v rámci prestávky s pánom Konateľom tieto veci, teda som mu povedal, že viete, no, hodnotiť po 2 mesiacoch vyhodnotenia roka, že ten rok bude úplne super, je podľa mňa minimálne odvážne. Ja si myslím, že aspoň rok treba počkať, aby sme vedeli, ako to bude fungovať, lebo nepodnikám dlho, podnikám 6 rokov, ale aby ja som teraz mohol povedať, aký bude mať úspešný rok na základe 2 mesiacov, to sa mi zdá trošku priťahnuté za hlasy. Ďakujem. Na jednej strane ho chápem, lebo my sme zazmluvnili plyn pre Pesku o 1 000 000 eur lacnejší ako minulého roku. Takže už tam je dosť veľký predpoklad z hľadiska toho, ale a vyhodnocujeme každý mesiac veľa, presné číslo, len za január sme okolo 240 000 ušetrili. Ale dobre, to je vec diskusia názorov. Poprosím pána poslanca Barana. Ďakujem za slovo. Hovoril si pán primátor na dozornej rade, keď som otvoril túto otázku investícií, aké budú investície na tento rok, aj tie čísla za február a za január. A práve preto ja som aj predpokladal, že skôr pôjdeme do týchto, na dozornej rade som predpokladal, že pôjdeme do investícií týmto spôsobom, že z tých vlastných predpokladaných možných ziskov. Ale to ma tiež prekvapilo, že teraz sa tu bavíme o úvere a že máme tam a prakticky de facto teraz schváliť plán investícií bez spôsobu zabezpečenia financovania. Čiže neviem, či je to dobrá cesta, lebo naozaj môže sa otvoriť cesta, že o mesiac tu budeme musieť schváľovať nejaký úver v nejakej výške a to vyvoláva troška pochybnosti vo mne, že kde sme teraz, v akom bode sme teraz momentálne. Neviem sám to hodnotiť, ale necítim sa pri tom tak, aby som za to mohol hlasovať teraz jednoznačne. Jasné. Celý ten návrh riešenia veci, viete, že robíme na stratégii, energetickej stratégii, ktorá je potrebná, to sme si preberali vtedy na tomto veciach. To sú základné veci, ktoré vychádzajú. Viete, že my sme sa dohodli, teraz hovorím za Pesku, keď môžem, že je tam 38 zamestnancov, ktorí pracovali niekoľko desiatok rokov vo Veolii. Takže oni tie potreby a celkovo veci, ktoré sú potrebné základne vybudovať, ja čo som nastojoval a riešil, som povedal, že nechcem, aby sme z mestských peňazí, ale riešili a tak ako to bolo v minulosti, že Veolia v podstate okrem nerozdeleného zisku a nájmu neinvestovala posledných, myslím, 4 roky isto. Takže som povedal, že mestských peňazí tento rok isto nie. Čo sa týka úveru, samozrejme vzniká tu polemika, tak ako si Milan povedal, že dobre, a právny názor z hľadiska toho, právny názor, máme tu pani právničku, rád sa jej opýtam, či je potrebné schváliť tento plán investícií s tým, že vieme, že bude už úver. To znamená, že tu sú vlastne dve otázky spojené. Či potrebuje byť uznesenie, akože schválujeme, a samozrejme, lebo nakladáme, máme tu aj zmluvu o prenajme, kde môže aj pani kontrolórka citovať, z hľadiska toho, aby sme, je tam napísané, že schválujeme zveľaďovanie, aj keď je to majetok mesta a je to na druhej strane sú financie, kde keď sa zadrží Peska, je to 100% spoločnosť mestskej. Takže sú to nové veci, máme začiatok apríla a učíme sa, takže myslím si, že nerad by som robil zbytočné chyby. Áno, pani právnička, poprosím.
článok predmetu zmluvy a že je tu článok 3 predmet zmluvy a v bode 2 sa hovorí: predmetom nájmu zostáva z nehnuteľnosti, respektíve ich časti a technických zariadení slúžiacich k výrobe a rozvodu tepla a užitkovej vody. Prenajímateľ zveruje nájomcovi právo predmet nájmu rozšíriť a renovovať, prípadne náhradným novým systémom zásobovania teplo pre obyvateľstvo v meste Poprad, ako aj pre ostatných odberateľov v súlade s predloženým a odsúhlaseným návrhom. Hej. A teraz odsúhlasený návrh mestské zastupiteľstvo schvaľuje, podľa mňa. Takže váš právny názor, síce je to krátky, ale že by sme... No, ja si poviem za seba. Plán je plán, to stále keď hovoríme ako tamto. A teraz tie konkrétne investície by sme mali potom povedať, dobre, toto plánujeme a teraz prídem, že v máji v tomto presne takáto suma z takých finančných prostriedkov a toto musí byť schválené zastupiteľstvom. Samotnú realizáciu. Nešikovne, tam podľa toho vášho názoru, teraz by sme mali ten plán investícií zobrať na vedomie a vlastne pán konateľ na základe tejto zmluvy aj z hľadiska toho, keď už pôjde do konkrétnych vecí a one... No, lebo aj nám nie je jasné, koľko vlastných, koľko cudzích, koľko akých cudzích, tieto veci. No, pani kontrolórka. To bude riešené tak, ako hovorí pani doktorka, že teraz sa zoberie na vedomie len predpokladaný plán, ale potom treba zaviazať konateľa pred každou realizáciou, ktorá už by sa mala začať teda realizovať. Nejaká rekonštrukcia alebo rozširovanie, tak je potrebné dať materiál na schválenie do zastupiteľstva aj z finančných krytí. Ja si myslím, že to môže byť kľudne raz do roka, keď vieme, ale už konkrétne, že by sa to schvaľovalo v rámci toho. Nie, že pred každým samostatne každý bod, ale tak, ako to bude pripravené a nastavené. Takže pán viceprimátor, stiahuješ návrh na zmenu uznesenia? Dobre, takže teraz berieme na vedomie tento plánovaný plán investícií, návrh plánu investícií na rok 2017, aby som bol presný. Poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo mesta Poprad berie na vedomie plán investícií Popradskej energetickej spoločnosti za rok 2017. Ďakujem, hlasujte.